dverami, čo sa to tu deje? Mikuláš sa tajne popod fúzy smeje. Všetky deti vedia, 6. už bude. Prípravy od rána tiež sú v plnom prúde. Hej deti, a čo sa potom stane? Lízatka a cukríky, čokolády, perníky, všetko na čo máš chuť, veď pozri, on vie, že bol si dobrý. Alebo oriešky a keksíky, mandarinky, tyčinky, lentilky a pralinky. Všetko, na čo máš chuť, veď pozri, on vie, že bol si dobrý.